Nech sa páči prvá reportáž. Zuzka, prečo tu dnes takto stojíme a prečo je za nami toľko stromov solitérne postavených? Pretože máme radi stromy. No tak to definitívne. Je to úplne prirodzené, že ľudia si všímajú alebo sa dostávajú do popredia trvalkové záhony, niečo, čo je veľmi atraktívne, čo púta o mnoho rýchlejšie pozornosť, než dajme tomu strom, tak tie stromy sa dostávajú trošku tak do kulisy. Ale musím povedať, že veľké kríky, vysoké kríky a stromy vytvárajú kostru celej záhrady a všetko ostatné sú ich šperkom. Čiže ty by si chcela, že ľudia, ktorí si teraz idú vytvárať svoju záhradu, by začali prioritne tými stromami a kríkmi a až potom sa riadili tým, či majú pekné kvetinky a to už iba tak dotvorili, áno? Na to, aby sme dosiahli naozaj harmonický a vyvážený priestor, kde sa budeme cítiť veľmi dobre, tak potrebujeme, aby boli zastúpené všetky výškové kategórie rastlín. Jasné. Od trávníka, nízkych pôdopokrývnych rastlín po vyššie trvalky, kríky a až po stromy. Zuzka, prečo sú tie stromy teda také dôležité? Prvý veľmi dôležitý aspekt je psychologický. Znie to možno tak nadnesene, ale naozaj asi od dôb, keď sme ešte mali susedov opice v korunách stromov, tak pre ľudí vlastne strom znamená bezpečie, znamená útočisko, znamená vlastne priestor, kde sa dobre cíti. Áno. Či už jeden strom, alebo už aj dva, aj tri, človeku vzbudzuje pocit toho lesíka a je to pocit, ktorý napomáha ľuďom vlastne nejak sa odreagovať, uvoľniť sa a cítiť to bezpečie. A ja si myslím, že každý priestor by mal mať aspoň jeden strom a čím viac, tým lepšie. A ten druhý aspekt je architektonický, pričom je veľmi dôležité, aby vlastne tie stromy, tie vysoké, živé rastliny dotvárali ten priestor. Poďme teda k tomu možno, ako ich rozdeľujeme a ako máme k tomu pristupovať, keď si ideme teda robiť možno novú záhradu. Týka sa to aj nových záhrad, ale aj existujúcich záhrad, kde majitelia majú pocit, že tá záhrada potrebuje nejakú obnovu alebo oživenie. Veľmi často sa stáva, že ľudia uvidia niekde nejaký krásny strom u suseda alebo teda na obrázkoch a si povedia, tento sa mi páči, tento chcem mať a budem ho mať, ktorý možno nie je vhodný do toho priestoru a možno ani nespĺňa tie funkcie, ktoré by v tom danom priestore bolo dobré, aby spĺňal. Preto by bolo ideálne, keby to bolo celé opačne, že vlastne v prvom rade by človek mal jasno v tom, že aký priestor môže dožičiť tomu stromu, ale rátať s tými dospelými veľkosťami. Teraz nehovorím v horizonte 50 rokov, ale stačí v blízkej budúcnosti, ale teda určiť si, že koľko miesta môžeme dopriať tomu stromu. Ruka v ruke ide aj druhý aspekt, čo je tiež veľmi dôležité, si v prvom rade určiť, akú funkciu od toho stromu očakávame. Teda strom môže mať funkciu tieňacú, že v tých letných mesiacoch takmer sa nedá vydržať bez toho, aby sme neboli v tieni, jasné. Áno. To vlastne nám vie nejak dožičiť aj slnečník. Ale strom dodáva iný tieň ako nejaký altánok, pretože strom dodáva taký tieň, kde aj zachytáva nejakú ako lokálnu mikroklímu, že nedovolí, aby sa odparovala tá vzdušná vlhkosť. Takže ten tieň je taký príjemnejší, taký žiteľnejší. Potom môžeme samozrejme očakávať od stromu aj takú funkciu, aby bola okrášľujúca, teda dominantným prvkom, dajme tomu, či už tvárom alebo tým kvitnutím. Ďalej, strom môže mať funkciu kryciu, teda aby nám zabránila pohľadom na suseda, alebo aby ten sused na nás nevidel. Alebo možno niečo, čo sa nám v tej záhrade až tak veľmi nepáči a chceme to zakryť. Áno, ale takisto aj vlastne, čo je za plotom, teda nejaké vzdialené strechy, teda ten strom môže kryť. A ešte si môžeme samozrejme povedať, že je nám podstatné, aby ten daný strom kvitol, alebo aby ten daný strom bol vždy zelený, pretože aj v zimnom období potrebujeme krytieť. Takže toto sú také funkčné aspekty, ktoré musíme brať do úvahy. A keď máme ujasnené priestorové možnosti, kam môžeme osadiť ten strom, aj tie funkčné hľadiska, tak sa už veľmi ľahko vieme zakategorizovať do tých tvarových a veľkostných kategórií stromov. Teda môžeme si vybrať, či chceme mať alebo potrebujeme mať košatý strom alebo gulatokorunný strom, vždy zelený, stĺpovitý, kvitnúci. A už tieto kategórie nám značne vykryštalizujú tú možnosť výberu.
Zuzia, vieme si aj nejakým spôsobom možno prispôsobiť tie stromy? Takže je viacero typov stromov, ktoré majú rozličné typy tých kmeňov a toto je dôležité spomenúť, aby sa nestali omyly pri zaobstarávaní si tých vhodných druhov. Jasné. Pretože v prvom rade si vyberáme druh a potom si vyberáme ten v danom druhu ten tvar. Sú stromy pri tých košatých stromoch, kde je vlastne hlavný vedúci kmeň, alebo teda konár, ešte sa bavíme o mladých stromoch, a ten hlavný vedúci konár vlastne vyháňa z bokov nové výhonky alebo nové listy. A tam si vlastne tú výšku kmeňa, alebo môžem opačne povedať, výšku uloženia koruny nastavujeme alebo vytvárame my tým osobne, že odstraňujeme tie bočné výhonky. Jasne. A čím vyššie odstraňujeme, tým vyššie dostávame tú výšku kmeňa. A tu je veľmi dôležité povedať, a to sa vzťahuje aj na ostatné typy kmeňov, že výška kmeňa časom alebo rastom tej danej rastliny do výšky nejak výrazne nerastie. A tuto zvyknem zasrandovať s tým, keď to vysvetľujem ľuďom, že to je také, že si predstav, že si mala v detstve u rodičov na krásnom košatom strome svoju hojdačku a tá hojdačka je ešte stále na tom istom konári a teraz by si chcela vlastné dieťa si tam pohojdať, tak teraz nemusíš liesť po rebríku hore 15 metrov a hľadať tú hojdačku niekde v korunách. Tá hojdačka je tam isto, pretože vlastne ten kmeň nenarástol, ani koruna sa neposunula vyššie. A to je dôležité si uvedomovať pri výbere daného typu stromu, že výška koruny zostáva. Toto je ambrovník, ulatokorunný, kde je vlastne korunka štepená do istej výšky kmienka. Za mnou je vidieť ten istý druh, ale na vyššom kmeni. A teda je dôležité vedieť, že jedná sa o ten istý druh, ale výška kmienka je rozdielna a teda táto menšia nikdy nedosiahne výšku tej zadnej. Tej väčšej. Samozrejme, kmienok bude hrubnúť, korunka bude tlsnúť, alebo teda košatejšia bude, ale vlastne výška kmienka nedobehne. Toto je dôležité si tiež uvedomiť, jasné. Zuzi, ďakujem ti veľmi pekne, že sme opäť trošku našim divákom možno pomohli pri tom výbere stromčekov do záhrady. A ja ďakujem za možnosť.